Čo postupne zmizlo za posledných 10 rokov bez toho, aby si to ľudia všimli. Pohodlie a dostupnosť, čo nám sľuboval internet v 2000 a 2010 rokoch, nám postupne berú preč. Kúpil som si pred pár rokmi sériu jedného seriálu na Amazone a oni, zdá sa, nejako prišli o práva na originál. Takže teraz mám prístup len k dabovanej verzii, ktorú nemám rád. Ten seriál je teraz dostupný len na streamovacej službe, ktorá u nás neexistuje, takže som si zaobstaral VPN. Len aby som zistil, že tú streamovaciu službu nemôžem zaplatiť bez drbnutej kreditnej karty. Takže som si teraz opäť objednal celý box set, presne ako pred 15 rokmi. Nie sú to len tie streamovacie služby. Pamätám si, keď boli časy načítania webových stránok téma, o ktorej sa hovorilo pri prehliadačoch. Ale teraz každá stránka, ktorú otvoríš, vyžaduje, aby si strávil 2 minúty zatváraním 5 právnych otázok a vyskakovacím "chcete sa zaregistrovať" bludom, pričom krížitka na zatvorenie sú za každým schované na iných miestach. Všade sú reklamy. Aj keď si kúpiš prémiovú verziu veci, stále je v obsahu viac reklám, všetko na blbosti, ktoré by si nikdy nekúpil. Miesto ako YouTube odstraňuje funkcie ako lajky a dislajky, takže nevieš, ktoré videá môžeš jednoducho preskočiť. Google sa tiež zdá byť menej efektívny ako pred 8 rokmi a nájsť čokoľvek online sa stalo drinou. Všetky tie nové bezpečnostné opatrenia, čo zavádzajú, ti len kradnú čas a životnú energiu. Chceš sa prihlásiť na Netflix na svojom počítači, ale nemôžeš, lebo ho treba zaregistrovať ako dočasné zariadenie. Tak ti pošľú e-mail. Ale aby si otvoril e-mail, najprv potrebujú, aby si zadal kód, ktorý pošľú na tvoj telefón, ktorý je v inej izbe. Tak si aspoň ideš a keď si zadal kód a otvoril Netflix, zabudol si, čo si vlastne sakra chcel vôbec pozerať.